2, 3, 4, 6, 7, 8. Ty, ale strašne mi pleší ten oný reflektor do ksichtu, dá sa to stíšiť. Mám taký dojem, že momentálne sa tu vytvoril strašný rozruch. Potom, ako skončila túto skupina, ale momentálne prichádza fáza, na ktorú všetci čakajú a prečo sme sa tu asi pravdepodobne zišli. Tu už znie potlesk, aj keď nevieme teda konkrétne k čomu. Skonštatoval by som, momentálne je večer, nazvime to večer Laca Meliška. Podľa toho, ako vnímam, stačí spomenúť meno Laco Meliško a všetci šalejú, takže je Laco Meliško. Takže je to exkluzívne. Vezmime si, momentálne máme v Prievidzi asi dve také hviezdy a jedným je pán Pátrovič, ktorý akože tej našej superstar menom Laco Meliško nesie ani po pätí, takže Laco Meliško. Veľmi výborne. Momentálne nás čaká premiéra filmu. Ten film, čo som sa rozvedel, má približne asi 45 minút. Jedná sa o dokument, ktorý pojednáva o živote Laca Meliška. Všeobecne, ako všetci asi vieme, o čom môže byť jeho život. Podľa toho, že o ňom je veľmi veľa informácií, ktoré pri bežných ľuďoch sú interné, tak pri ňom sú to všeobecne známe informácie, ale na začiatok by som zavolal headlinera skupiny Gilotína. Na pár slov môžem poprosiť. Kde tu máme speváka z Gilotíny? Pán sa tu určite momentálne nenachádza. Á, už ide. Dobre, takže všetci vieme, že Laco je naša hviezda a tuto tvoje meno, prepáč, nepamätám si. Jožo Molnár. Jožo, môžeme si tu povedať. Tuto chlapci natáčali videoklip s Lacom, takže počujem, aké to bolo točiť videoklip s Lacom? Tak, videoklip s Lacom, bolo to náročné, lebo sme skončili všetci v krčme, troška sme si vypili a Laco akože trafil do vchodu. Takže úspešne trafil do vchodu po akcii, takže to bolo veľmi akože, dajme tomu, výstižné. Laco už je tu, takže asi pravdepodobne vytiahneme Laca sem hore a pokecáme s Lacom, no však čo už? Chlapci vedia, o čom to je? Laci, hýbaj hore! Raz, dva. Laci, toto je mikrofón. Zdravím Prievidzu. No, to sa nejak, to je tvoj na dnešný večer.
No tvoju. Však ale už mám 8,5 promile, ty kokoda, sa zjebem. Neviem, či ma nevyjebe. No, počkaj, keby ťa náhodou chcel vyjebať, tak tu máš publikum, ktoré ťa zachytí. Normálne jak na rokový koncert vo filmoch. A mi daj voľakú stolicu, lebo sa vyjebem. Čo si jebne na ten oný? Magnetofónčiky a piča je to. No, počkaj, Laci. No, stolicu mi daj. Stolicu? No, počkajte, dajte stolicu. Jednu stolicu, dávajte sem hore. A všetci tu húkajú, dávajte stolicu. Dávajte stolicu rýchlo hore. A pozri sa. Pozri sa. Počkaj. Na čo sa pozrie? Na teba či na stolicu? Laci, máš tu stolicu. No už to mám vyjebané teraz. Už môže mať vyjebané. 3,9. Doko jebeš. No počkaj, ja ešte do teba nejebem. Ja som sa ťa neopýtal ani, jak sa voláš. Tak čo ty chceš? Ak sa volám, poď sem. No, tu som. Poď sem. Tu som. No ty si kokot jebnutý. Tak potom není oči. Ty si viac jebnutý jak ja. Tak to neviem, ale priznávam sa. Doko jebeš. No, do teba zatiaľ nie, ešte som sa do teba nepozrel. Kurva, mám 62 rokov a takýto sopliak do mňa bude jebať. No, nech sa páči. No počkaj, Laci, a môžem ti dať akože zo pár otázok? Ja ťa ne... Čo? Koľko? No zo pár. No nie ako Gorduliš, ten kokos v Bratislave. Lebo tomu jebalo, ten aj papiere zahodil. Papier o čo? No čo sa máš pýtať? No ja neviem, napríklad, že akože, kedy si sa prvýkrát dozvedel, že akože sa stávaš takouto hviezdou? Ja reku, že mne stáva, kedy? Čo si to sa pýtal, ty kokot? Že kedy si sa prvýkrát dozvedel, že sa stávaš takouto hviezdou? V lani januári mi začalo jebať odtedy. Však u oného, keď som toho kokota, poštára vyjebaného. Blázna. A teraz čo ty je? Čo mi ešte akú otázku dať? Že kedy mi jebalo na poslední, tu jebe stále. Počujem ma, a odtedy, jak si sa stal takto slávnym, vieš viacej či menej? Ako slávny. Však dneska je 9. marca, ja som ešte nebol triezvy tento rok. Som najebaný furt. Však tá Etela ma bije doma. Vanku jebe po mňa. Hodiny jebla po mňa tá krava bláznivá čierna. Doko ty jebeš? Počúvaj, a... Však ja počúvam, to nie je hluchý ešte. Však to vidím, akože... Čo ide zajebať zase? Ako? Ja reku, čo ide zajebať? Nič, ja len tak, akože sa vypýtujem jedno s druhým. Vypytuje sa. No, a mladý ako momentálne? Či mi stáva, či čo, a ty sa kto pýta. Ako? Mladý? No mladý, ako mladý? Nepičuj! Doko jebeš! Pozor, tu už sa ruky podávajú. Tu už sa bude piť, pozor. Ako ale skončí tento rozhovor, tu už sa bude piť, pozor. Chlapec už ťa pozýva. Ja som není rytmus. Ja mám rád kamarátov týchto. Ja každému dám ruku.
Ja som není dodecovaný rytmus, kokot vyjebaný, dvakrát. Čože hintáva špina ma vyjebe, piešťanská, cigánska. Bola akcia že previdí do pičuva nejebe. V Bratislave. 1000 respondentov. A rytmus mal 260 hlasov, ja som mal vyše 700. No ja som dobrý kokot. No a nech sa páči. To Laco môže ísť kandidovať aj na prezidenta, nie? Do koho pičuješ? Ja nepičuješ sa, ťa podkudzujem, počkaj. A nerozmyslel si, že by si išiel na toho prezidenta kandidovať? Ako ma podkudzujem, keď jebeš do mňa? Ale no. Počkaj, však tuto dáme otázky z publika, reku, čo by ich zaujímalo? No tento volá, čo sa pýta. Môžem sa Labuda. Labuda. Neviem, že ste zmeškali Labuda. konkláve. Láco, reku, že... Labuda. Či ti není ľúto, že si zmeškal konkláve? Ako? Či ti není ľúto, že si zmeškal konkláve? Kokos mi je ľúto, však ja som išiel za vama. Za ľuďma, temo do kokota, či kde som to piči. Počkaj, ty to chlapec sa chce opýtať? Extrémne, či kde som to Aby sme to kokote. vysvetlili, čo je konklave. Momentálne volia nového pápeža, hej? A celé Slovensko... Čo ty jebeš, akú politiku, ty kokot? Žiadne, žiadna politika. Celé Slovensko chce Meliška za pápeža. Ja A nepoviem. čo tu do piče robíš, keď mám Ja si nepôjdem keď teba do base. Nepôjdem do base, nepôjdem do base. Pome, celý podnik. Meliško, Cibula, poď do trezora. Meliško, Cibula, poď do trezora. A dneska... No, počujem ma, Laco. Však som ešte nejebal to CD-čko. Do piči, som mal básničku. Laco, Meliško, krstí CD-čko. Pre starých aj pre decko. Ty kokot vlád. Akože on tam sa ešte len bude vyprávať to ešte, len budeme krsiť. Ale počujem ma, keď už sa to teda pýtali. Počujem ma, mám takú otázku. Jebať mi môže za to aj, čože? Počujem, Čo chce zajebať? len tak zajebem, že keby si sa náhodou stal pápežom. Koho? Pápežom, keby si No sa stal. minulé Trenčine ma jebali. Hore s Kodama. 100 ľudí po ľavej strane, po pravej a červený pokrovec mi najebali. A dojebali ma tou limuzínou, 11 metrovou. No ty jebali! Nebolo to aj veľa tých 11 pojebaných metrov. Bo a vy ste sa tu kedy najebali dneska? Pána Boha. Že koľko ich je tu veľa? No jeden človek je, počkaj, no a keby si sa stal tým pápežom, počkaj, čo by si pomenil túto dopiči v tom pojebanom štáte alebo v tej republike? Hneď by som teba zajebal? Aby si mi otázky nejebal? Už si pičivý. No ja už som hotový. Čo si hotový? No, Čo si- očividne už si mal na nule, no. Čo si sa vysemeňou? Zatiaľ ešte nie, ale... No toto je piči tuto. A čo som sa, ja sa nebal, do extréma vyjebané oči, kde som to piči. Ale extrém či element, Pozor, to je element. a to aj elementy mi musí jebať.
Nájde sa tu nejaký človek. Čo pozor? Pozor, Čo momentálne máš? zistujem, či by sa ťa ešte niekto Že chcel pozor. opýtať. Čo máš kábel najebali, elektriku aj má jeblo? Že pozor. No, chce sa tu niekto niečo Láca opýtať. A tuto pán. Ja sa chcem opýtať, že jaký prvý alkohol pil Laco? Čo to povedal? Že aký si pil prvý alkohol v živote? Prvý alkohol? Mlieko. No počkaj, to ešte furt není alkohol. Že to je nealkohol. A čo ty jebeš do mňa? Tak pozor, tak potom Alpu, nie? Potom som jeba borovičku. Na trčkaní som bol furt. Z mlieka? A tento rok, dneska je 9. ja som ešte nebol triezvy. Tak pozor, Láco, ešte nebol triezvy. Nepičuj do mňa! Niekto ďalší nejakú otázku? Bo a ty si nebol na kania, či ono, snedný muž, či Páni dámy, a tuto otázka. Láco, počkaj, tuto otázka na teba. Koho mám boska, teba? Ty čo? Ty čo? Ty čo tam ide zajeba zase? Konský kokos, viem, čo ty vyprávaš. Čo si, hluchonemý? Tak toto očividne nebola otázka, toto bola nejaká. Čo sa ma pýtaš, ale ani koko neviem, čo hovoril. To neviem ani ja, tak to je v porádku. Čo si prišiel? To je úplne v porádku. Čo si bol polevčovni? Ešte niekto tu nejakú otázku? No poď. Že ako má majster rád hudbu? Ten zas čo ide zajebať na mňa? Že ako máš rád hudbu, počujem. Máš dlhé vlasy, no nepičuj do mňa. No, a však ti nepovedal na mikrofónu, čo je babu. Čo mi povedal na mikrofón, že sa pýtal, že akú máš rád hudbu? A čo mám? Akú máš rád hudbu? No, že či hip-hop, ľudovky, alebo metal. Láco, cibula. A to máš. Mravce sa jebú po byte. Ja to viem. Ako vieš, čo si bol u mňa, ty kokot? No u teba som nebol, ale všetci vedia, že sa ti mravce jebú po byte. A ty ako vieš, ty kokot bláznivý? Keď sa u mňa mravce jebali. Ty si o tom už povyprával, aj. Nechodil si ty za to mojou vetelou, ty kokot. No počujem ma starý, akože to nestraš. Na mňa, keď dáš otázku, tak nemá šancu, ja ti odpoviem, ne? Toľko jebeš. No to teba, nie? No však zajeb teraz, čo chce zajebať ty? A počkaj, však Čo počúvam? Čo som hluchonemý? počkaj, že Čo je? málo si povyprával o tých šarinoch, že povyprával ako šarini, Ale momentálne. však Šarinovci sa už piči, emigrovali jak mravci. No vidíš to? Ja vidím, akože všetko Čo vidíš, tých mravcov? práco nevidím. Zatiaľ vidím len teba a kvôli tým svetlám nevidím ani nikoho iného. Ja som sa jebal na túto fotelu, kokos blázni. Že sa ty jebal sem do element. Koľko jebeš? Ja nič, to je všetko v porádku. Ty tam nepičuj. Cesnak pojebaný. Počkaj, Už si není cibulov, si cesnak. tuto chlapec má otázku. No, čo sa chceš opýtať? Cibula smrdí. Cibula smrdí. Cibula smrdí? A piča vonia? Ja sa na toto jebem. Počkaj, Láco. Idem
do Pezinku pondelok na psychiatriu. A tam aj nechcú, lebo že im reže rozjebem, že im do zberu zajebem. Počkej, tuto má chlapec otázku na telo, či čo? Laco! Prečo ti smrdia oči? Ja som není Laco, ja som Ladislav. A do koho jebeš teraz? Prečo ti smrdia oči? Čo mi oči smrdia? No tebe smrdia ponožky, ty kokot. No mi oči smrdia. No nie si ty jebnutý blázon. Oči mi smrdia. No konský kok, no že mi ovoňaj, ty debil bláznivý jebnutý. Že oči mi smrdia. Však by som musel byť onom na rieke Nitre 3 dny po toku. Nepičuj. Jebeš. Počkaj, Laco. Ale To je zase. bo a nevyskakuj do mňa do piču, nie? Ako vyskakuje, keď sedí, ty kokos bláznivý. Ako môžem vyskakovať? Že už by sme mohli prísť k tomu akože slávnostnému momentu, nie? Čo som na trampolíne, aby som vyskakoval. Mám ti otázku, hovorí ti to niečo? No však to je moje, CDčko. Však to je moje CDčko, nie? Tvoje? Nie moje, tvoje. Čo moje? Ty blázon. Však tvoje. No ty si jebnutý kokot. Ja som jebnutý kokot, toto vôbec nevadí. Podstatné hovorí vám toto niečo. Kde ste mi to skovali do piči? Momentálne prichádzame, ako preto, prečo sme sa tu vôbec dneska stretli, je moment, Ale že tu? Laco vydáva, alebo neviem, či teda Laco, ale vychádza Lacové DVDčko. Originál! Ktoré tu momentálne dnes krstíme a bude ho krstiť Laco spolu so skupinou Gilotína. A otázka, pozor, schovaj fľašu. Ty si celá gilotína. Dáme otázku. Vedel by tu niekto povedať, čím by sme to mohli krstiť? Očividne Lacko, všetci vedia. Vodou z Antlovky. Čím? Nepičuj do mňa. Jednoznačne sa to bude krstiť borovičkou, takže momentálne sa krstí DVDčko Lacové borovičkou. Hej! Riadne to oblej, riadne to oblej. Veď tam nie je toľko veľa. Počkaj. Čo bude napiť potom? Riadne to pokrstí. Vy ste blázni. Nepičuj. Takže momentálne prešiel krst Lacovho DVDčka. Takže pár gratulačných slov. Krstíš kokotiny. Prajem tomuto DVDčku, aby sa dobre predávalo, aby malo úsmal. Kokotiny, krstíš, ale sa nemôžem najebať. Nech sa Lacovi darí. Na zdravie. Takže poďme. Skandovanie. A momentálne potom, ako sme pokrstili teda Lacové DVDčko, ktoré už momentálne asi nie je prehrateľné v tomto stave. A fľaša ostala Lacovi, Kde si sa jebal tým DVDčkom? potom ho asi môžete stretnúť niekde vonku. Aj s tou Nie, fľašou. Tak pomaly prichádzame k fázi číslo 3. Ja som silný alkoholik, ale toto by som nedal. To je alkoholik.
Ja nie. Ja som není alkoholik, ja som nocorik. To je rozdiel, pozor, to je rozdiel. No dobre, momentálne prichádzame v tzv. Tretej fáze po koncerte a po úvode všetkých tých videoklipov a podobných vecí. Najmä tu tie šlavčie, čo je to tu dojebané? Čo to tu máš, one? Konáre, či piču je to tu? A teraz prichádza posledná fáza, Láco. No posledná. Tak si pustíme ten tvoj film, nie? Posledná fáza, príde, keď ja jebnem. To je posledná fáza. Počkaj, tak dáme tu predposlednú, nie? Dáme ten dokument, nie? Poslednú daj. Počkaj, posledná bude, keď už budeme stáť spolu na bare a tam sa budeme dojebávať na totálku. Nie? Teraz dáme tu predposlednú a pustíme si ten film. A to je Tóra, ty kokot. Že to je tá predposledná, kedy pôjde ten film, ten dokument o tebe, čo si natočil. No tak to si pozriem aj ja, kokot najebaný. A poďme na to, momentálne prichádza premiéra dokumentárneho filmu o našej najväčšej hviezde prievickej Lacovi Meliškovi. Poprosím jeden obrovský, gigantický potlesk pre Laca! Prievidza. Približne 50-tisícové banícke mesto na hornom toku rieky Nitry. Narodilo sa tu už veľa známych osobností. Športovci, herci, hudobníci, spisovatelia. Ale jeden z nich je známy pre niečo úplne iné. Ak je toto neviesť, ach ty špinavý